Dobré ráno, vítaj v novom videu. Dneska začína tretí deň, je nedeľa a ja idem na veľmi ľahký bazénový tréning ako snack. Pred ním si dám jablko a vypijem kreatín. Bazén dokončený, nejakých 2,3 km približne, veľmi také špecifické technické veci na záber, na pocit vo vode, na pocit na ruke. Ťažko sa to vysvetľuje, ak ste neplavci, ale malo by to pomôcť teoreticky dlhodobo. Okuliare otlačené samozrejme ešte stále. A teraz ideme dať kvázi raňajky potréningové, takže bude pohanka so sušenými ovocím a s orechami. Pohanku môžete robiť dvoma spôsobmi. Ja preferujem taký veľmi lenivý spôsob, a to je to, že nechám pohanku vo vode zovrieť, kým nezačne voda vreť teda. Pomer je jeden diel pohanky na dva diely vody. Trošku z oli tam dám, nechám zovrieť vodu, kým začne bublať, zakriem pohanku a vypnem kompletne šporák a nechám to strebať. Tá pohanka zoberie všetku tú vodu. Pohanka by bola sama o sebe dosť, že o ničom, takže pridám ešte 200 g sušeného ovocia a orechov. Tam môže vidieť, že 100 g má 400 kalórií, takže celý tento balík 200 g má 900 kalórií, takže to je hodne, že kalorická bomba toto. Keďže som veľmi, veľmi hladný a nechce sa mi čakať, kým nasiakne vodu tá pohanka s tými orechmi, tak skonzumujem jedno toto ostý mango z Lidla. Vyzerá celkom schopne, celkom dobre. Koľko som ňam. Musím pochváliť. Stojí síce 2 eurá kus. Tento konkrétny kus za to naozaj stál. Veľmi dobrá cukornatosť, veľmi dobrá svieža chuť. Šťavnaté. Je to približne 30 minút po tom, ako som vypol sporák. Pohanka už je v podstate pekne napúčená. Vidíš, že je v podstate uverá, nemusela sa ani variť, stačí ju zapariť. Oriešky sú pekne naparené, aj sušené ovocie je mäkké a viacej šťavnaté. Chcel to môžeš zamiešať a zjesť. Vizuálne to nie je úplne najkrajšia vec na svete, ale tie brusnice tomu dodávajú taký pekný feeling. Takže máme tu druhé jedlo dňa. Na programe budú penne rigatone, alebo rigatóny, neviem, s paradajkovou omáčkou, ktorá je urobená z tejto veľmi dobrej, akože viem, že toto je úplný bordel, sem sa dávajú tie najhoršie paradajky, ale chutí veľmi dobre, hlavne táto bazalková. Ochutená je samozrejme soľ, sambal oelek, to je pikantná pasta, čierne korenie, na tomto som závislý, granulovaný cesnak je absolútna topka, malá troška škorice, základ veľmi dobrej paradajkovej omáčky je veľmi, veľmi dlhá redukcia. Toto bolo, že pol litra. Celé toto balenie išlo sem a zostalo z toho možno, ja neviem, 2,5 deci. Takže typujem, že tak 50%. K tomu všetkému ešte budú šampióny a bazalkové tofu. Musím sa priznať, že bazalkové tofu a rečená omáčka vôbec nejde dokopy. Neodporúčam. Šampióny sú tam super. Ešte to posypem tekvicovými semiačkami. A bude to hotovo. V noci ma prepadla ešte veľmi silná žravka a veľká chuť na sladké, tak som si ešte dal tieto domáce hrušky, ktoré sme oberali v susedinej záhrade. Sú také dosť nakyslasté, nie sú až také sladké, ako by som preferoval, ale majú takú ananasovo-citrusovú chuť. Vítaj na konci videa, kde si ako štandardne preberieme sumár mojho celodenného jedálnička. V hlavnom paneli vidíš potraviny, ktoré som jedol za celý deň, energetický príjem 3700 kalórií, 124 g bielkovín, bielkoviny žiaden problém na vegánskej strave, samozrejme 600 g sacharidov, to je taký level, aký by som chcel približne dodržiavať. Tuky som zase trošku prehnal,
Osobne by som sa držal medzi 60 až 70 gramami, ale vždy keď robím niečo na oleji, nejaké šampióny alebo tofu, že ho chcem vysmažiť, tak tam to proste skočí. Čo by som chcel vypichnúť dneska pre vás je taká zaujímavosť, že pohánka na to, že to je obilnina, alebo dá sa povedať pseudoobilnina, tak má celkom slušný obsah bielkovín, myslím, že to je niekde medzi 12 až 15%. Takže zo 150 gramov pohanky som získal až 20 gramov bielkovín. Je to jeden z mojich obľúbených zdrojov bielkovín. Má oveľa nižšie také bočné efekty ako povedzme niektoré strukoviny, ak vieš čo myslím. Takže to je jeden z mojich takých obľúbených zdrojov bielkovín, okrem tofu. A vidíš, že ten profil tých esenciálnych aminokyselín je akože veľmi slušný. Celkovo dnešný príjem vlákniny 70 gramov skoro je veľmi dobrý. 21 mg železa je super. Vápnik trošku menej, ale nevadí. Myslím, že najspodnejšia hranica na deň je okolo 400 mg, takže stále som v podstate celkom fajn. Ďakujem teda, že si pozrel video až do konca. Hoď dole like, zaklikni zvonček, ak chceš dostávať upozornenia na tieto videá a vidíme sa zajtra v ďalšom videu. Čau.